Je to problém známych ľudí, niekedy by chceli byť inkognito, zájsť do obchodu a nepoznaný si nakúpiť. Svoje o tom vie aj speváčka Dominika Mirgová. Byť inkognito v prípade sympatickej speváčky, ktorá je od mladosti v showbiznise, je takmer nemožné. Cítiš sa občas inkognito? Ja som si myslela, že keď idem na dovolenku, takže ma ľudia nespoznávajú. Samozrejme, že to nie je úplne prehrotené ako na Slovensku, ale sú tam Slováci. Čiže podľa mňa od 15 rokov už nežijem úplne že svoj život. Ale tak je to zásluha aj toho, že keď chceš byť raz v showbiznise a chceš byť slavný, tak toto na margo toho je aj to, že prídeš o svoje súkromie ako keby. Už som si na to zvykla. Dominikin syn vyrástol a tak sa speváčka vrhla do práce. Ja mám teraz najkrajšie obdobie, už to bude rok, čo pracujem a robím to, čo chcem. Naozaj, že idem si svoje, mám svoj tím, pracujem v štúdiu, kde sú úžasní ľudia, s ktorými sa mi dobre robí, ktorí zo mňa tiež opäť dostali niečo, čo som ja už veľmi dávno pochovala. Dominika má momentálne veľmi spokojné a produktívne obdobie. Konečne robím aj hudbu, štýl, to, čo som chcela. Mám tanečné štúdio, ktoré stále fičí. Mám úžasnú rodinu. Som teraz viac tento rok pracovitejšia. Som sa rozhodla spraviť akože aj turné. Album mi vyšiel v apríli, toto som ja. A teraz robíme tomu tur, mám tam hostí skvelých, čiže ja sa na to veľmi teším. Speváčka má pre vás aj jednu exkluzivitku. No a budúci rok, akože budete asi medzi prvými, ale tak chystám nový album. Normálne mi šíbe. Taký mám mood, normálne taký mám pracovný mood, že akože idem do toho, normálne pracujem na nových veciach. Tešíme sa na to. Martina Štefánková, Televízia JOJ. Vdova Ivana Gotova napísala otvorený list českému prezidentovi. Je plný nesmiernej bolesti a slz. Prečítate si ho na našom webe topstar.com.